Vážený pán predseda rodičovského rady školy, milé kolegyne, kolegovia, milí žiaci. Dnes sme sa stretli, aby sme začali 5. ročník peťkárskych hier pre 1. stupeň 5. základnej školy na ulici Hrnčiarskej. Tak jak sme prichádzali smerom. A zatlieskajme im, vyšlo to. On sa môže pýtať, 3A a ostatní postupy za ním.
Dovoľte, aby som vás ešte raz privítal na športovom areáli 5. základnej školy Hrnčiarska vo Zvolene. Pre niektorých je to možno prvý kontakt so športovým areálom, ale budeme sa tu stretávať pravidelne a hlavne často. Zišli sme sa preto, že sme práve začali pochodom okolo školy 5. ročník peťkárskych hier, teda športovej olympiády 1. stupňa 5. základnej školy na ulici Hrnčiarska vo Zvolene. Zvlášť chcem privítať našich prváčikov, lebo tí sú tu prvýkrát a je to pre nich všetko nové. Takže ahojte prváci. Zakývame. Ahoj. Vítam samozrejme aj pedagogický zbor, pánov učiteľov, pani učiteľky a všetky deti vítam na dnešnej peťkárskej olympiáde. Chcel by som vám všetkým zaželať, aby tento deň bol pre vás pekný. Ja vám takisto chcem popriať spolu so slniečkom, ktoré sa na nás usmieva. Za chvíľočku dúfam, že odkryje celú plochu. Počasie na našej strane a teraz vám prajem v tento deň, aby ste si ho užili aj tí, ktorí idete športovať. Tým držím palce v tom, aby podali čo najlepšie výkony vo svojom živote, aby skakali aj ďalej. Vás chcem poprosiť o disciplinovanosť, aby ste náhodou nespôsobili nejaké zranenie. A ešte raz prajem vám krásny športový deň. Na olympijský oheň a olympijskú vlajku. Olympijský sľub športovcov, teda za všetkých vás, ktorí budete športovať. Za všetkých športovcov našej školy sľubujem, že budeme súťažiť fair play. V mene rozhodcovského zboru sľubujeme, že budeme rozhodovať podľa platných pravidiel a fair play. 5. ročníku peťkárskych hier pre 1. stupeň zakričať z plných pľúc 3-krát hurá! Sára Marcineková, hráč číslo 2, Ema Zelenáková. Výborne, všetky pretekárky máme na štarte. Pretekárky do bokov, dolu. Pozor! Pretekárky do bokov. Pozor!
Pozor! Pre skok do diálky, ešte raz. Mladšie žiačky, určené na skok. 5-10. Poď si pred ňou, ináč budem ja mať čiknú zobu. Máme už výsledkovú listinu pre finále behu na 50 metrov staršie žiačky. 50 metrov staršie žiačky postúpili. Good morning to my haters, all I say is good night. They ask me what I'm looking for, I need the good life. Bitch, I'm looking for the good life. Na skok do diaľky na naše miesta. Výborne skáčete, výborne. Prosím vás, kelíky, ktoré ste dostali na nápoje, na čaj, alebo teda na nápoj, neodhadujte na hlavu, nikto sa na ňom môže pri preteku šmyknúť. Na ňom šmyknú a dojde k úrazu. Poprosím pani učiteľky, aby nám to pohľadli. Super! Dobre, môžeš ísť. Ďalšiu disciplínu, beh na 200. Môžete. Máme kopali. Výborne. Karty, pripraviť sa, pozor. Blížia sa dievčatá do poslednej zákruty. Posledná zákruta, a už je pred nimi. Tiago Aronika, pokračuje, ešte poď. Vážne sa nestalo, to sa stalo, to patrí k pretekom. Máme Hadíka,
super. Ale však tu postrať, že mali tak výborne! Ako väčšie. Tak, pretekári, pripraviť sa, pozor! Pripravená je posledná odovzdávka. Údrok prebehol v poriadku, ešte jedno družstvo. Áno, všetky poslední členovia družstiev sú na trati a blížia sa nám do cieľa. Záber, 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 záber. Prvá, druhá a ešte jeden pozor, nestupujú do dráhy.
to iba v tejto škole. No veď ja viem, to som práve tu. Mladšie žiačky, čiže začíname mladšie žiačky. Dobrý deň. Podali ste krásne výkony. Chvála Bohu, nikto sa vážne nezranil. Mnohí získali svoje prvé víťazstvá. A teraz na záver prichádza chvíľa, keď vás myslím, alebo chceme ohodnotiť. Ešte raz dovolte, aby som privítal medzi nami pána inžiniera Kaplána, pani zástupkyňu Gregorovú, pani zástupkyňu Soberovú, ktorí budú tých víťazov, tých najlepších spomedzi vás. Získala Nikola Gajerová. Druhé miesto Timia Halajová a víťazka Lana Findrichová. Potles, aj vy tlieskate. Víťazka, poď hore. Devčatá, pozrite sa ešte. Druhé miesto Viktória Hondárová a víťazka Emily Vancová. Ešte potom miesto Zuzana Lišková a víťazka Viktória Bobišová. No a víťaz neostal nič dlžný svojmu menu Tobiáš Rychlý. To je Rychlý, ten je Rychlý. Víťazné foto s úsmevom, chlapci. Blahoželáme, môžete ísť. Samuel Repák. A najďalej skočil, teda nie len Rýchly, ale aj ďaleký Tobiáš Rychlý. Obrovský potlesk aj týmto chlapcom. Tak, blahoželáme. A ideme na druhé miesto. Lívia Martincová a víťazka Michaela Zelenáková. Toto na záver. Blahoželáme. Víťazka Michaela Zelenáková. Vanessa Burokošová. Najdalej do nejakých skočila Ema Vakajová.
Naši žiaci, 3. miesto, Martin Výbošok. 2. miesto, Tomáš Malaj. A víťaz, Filip Fabricius. A víťaz Marek Manuel. Zatleskame im. Tentokrát bola víťaz. A najďalej skočil Marek Manuel. Marcinko, może sobie damy na wszystkie dyplomy. Druhé miesto Matúš Kuruc. A najďalej hodil Michal Ivanko. Ľahkej atletiky, ktorou je štafetový beh družstiev. V štafetovom behu družstiev. 3. miesto obsadila štafeta 3. A triedy. Poprosím celú štafetu, aby vystúpila. 2. miesto štafeta 4. A triedy. A víťazná štafeta družstvo 4. C triedy. Dostanú jeden diplom spoločný a jednu medailu. Celé družstvo. Bojovali všetci o rušu. Ešte foto bude moment. Pripravte sa na záverečné foto. Ręka uprawi. Najlepší jednotlivci boli odmenení v svojich disciplínach a v svojich kategóriách. Ale je to aj súťaž tried. A preto v kategórii mladšie žiačky a mladší žiaci, teda žiaci 1. a 2. ročníka v súťaži tried. 3. miesto získalo družstvo, teda trieda 2. C. Poprosím predsedu. Predseda Tretie miesto získala trieda 4. C. Poprosím predsedu. 4. C. Predseda triedy na stupeň víťazov. 2. miesto predseda 4. B triedy. A víťazom tejto kategórie sa stalo družstvo, alebo trieda 4. A. Pani sa zhodla na tom, že ako najhodnotnejší výkon 5. ročníka peťkárskych hier pre 1. stupeň v tomto školskom roku získava za dievčatá Michaela Zelenáková. Blahoželáme. Pokiaľ diplom a putovný pohár. Podľa prvý stupienok a počasenia ocenenie za najhodnotnejší výkon. Najhodnotnejší výkon 5. ročníka peťkárskych hier 1. stupeň v školskom roku 2011-2012 v kategórii chlapcov získal Marek
absolútnym víťazom 5. ročníka peťkárskych hier pre prvý stupeň 4. Opatrne, neznamte sa. Získavate diplom a samozrejme putovný plán. Na návštevku. Absolútny víťaz 5. ročníka peťkárskych hier pre prvý stupeň. Podarilo sa, dievčatá sňali olympijskú vlajku, postavia sa tak, ako sme všetci videli. No a mne na záver ostáva, predtým ako odozdám slovo pánovi inžinierovi Kaplánovi, všetkým vám sa poďakovať za predvedené výkony, poblahoželať víťazom, poďakovať všetkým kolegom a kolegyniam, ktorí pomohli pri zdarnom priebehu dnešných